Krásny dobrý deň vám prajem. Moje meno je Katarína Krajčíčová a hrovo som sa aj pozastavila nad tým, že vyzerám tu ako taká socha slobody prípadne, ale je tu niečo sladké so mnou a to je práve čokoláda. Prosím vás, možno, že si poviete, že prečo čokoláda? Okrem toho teda, že máme tretí deň konferencie Equal Pay Day, Czech Republic úspešne za sebou, čaká nás teda úspešne nový štart do nového týždňa pre nás štvrtého dňa, ale späť k tej čokoláde, ja viem, že aj tak na to pozeráte. Tak prosím vás, česká čokoláda Steinen & Kovařík a nás takto podporujú, prosím vás, a celý tým, ktorý chystá konferenciu. Pretože nie je to iba práve tie osoby alebo tváre, ktoré vidíte, ale je to obrovský tým, ktorý je v pozadí, v zákulisí a toto je naša energia. Toto je naša prenosná energia, ktorú si dávame a chceme ju zdieľať s vami. Nielen prosím som inšpirácia a obsahu, ale aj tak, že keď pôjdete na našu stránku www.equalpayday.cz, v aktualitách nájdete postup práve ako sa dostanete do e-shopu Steiner & Kovařík a keď tam zadáte špeciálne heslo, tak tram tarará, 20% zľavy je pre vás. Takže nielenže vy si užívate s nami inšpiráciu, ale užívate si s nami aj sladký čas. No nie je to úžasné. Takže toto je odo mňa správa na dnes. Ja verím tomu, že budete spokojní. Čo poviete? Ja teda rozhodne. Majte sa krásne a zase s nami zajtra, pondelok, bude to určite príjemné. Dovidenia, naschvadanou.